všetci a vítajte u ďalšieho dielu. Hrám tu na toto mapu, čo vždycky hrajem. No a vydám, som veľa času off screenu, či sa to hovorí. No a som našiel také dosť dobré veci pre mňa, pre Rúša. No a chcete vidieť ten zmeny? Zmena sa stala. Nebudem vám klamať, ani to nie je prvé, že klamstvo veľké, ale stala sa jedna debilina, že ja som raz hral s kamošom. On dal jeden komand, že Snow Golem, naraz Snow Golem sa tam tu naspavnul, som si asi traja tu na tak pobehovali. Všetci sa na ďalší deň zabili. A teraz on má meno, lebo ja som v tým dungeonu si zobral na metak. Čo som vás oklamal. On neviem, tiež dal nejaký komand na kovadlinu a na metak. No nie na kovadlinu, ale úplne si urobil golema, ktorý sa volá Iron. To nie je môj, ale to je môj. Akože on mi ho daroval. Ale pozrite, čo pekne som mu urobil. Majú ešte okna. Dobre. Majú aj slepičky a dvaja golemovia. Čo ty hovorí na to? Čau. A teraz sa veľmi dobrá informácia, to bude taký kratší diel. Lebo asi neviem, či vás tie dlhšie nebavia. Neviem, ale teraz bude kratší diel. Budeme kopať také zaujímavé vecičky. A ešte jedna je tu na zmena, počkaj, či to je tu na? No to je? Nie, to je ešte dole, dobre. Tu na je Česká. Lebo sa mi vždycky stávalo, že som sa vždycky zabíjal. Keď som kopal diamanty, napríklad som hľadal. Nekopal, ale hľadal som diamanty, tak som sa vždycky zabíjal v lave. Takže teraz, ne, som si povedal. A už mám. Tak. Tu raz som kopal. To nie je žiadny fake, to nie je nič, to sú oficiálne, normálne diamanty, lebo som na úrovni 11. Pozrite, tu sú jedné. Tam. Teraz ma tu zabil zombík. Idem si ich vykopať, tieto na diamantiky. Štyri diamanty, super. A našiel som ešte asi tak 7 diamantov. Ešte som našiel. Nedal som si ich kreatívu, opakujem, nedal. Kebyže som mohol dať napis, že nedal, tak nedal. Lebo viete, jak som to vtedy, čo som hovoril, že nedal som si kreatívu, nedal diamanty z kreatívu, to je pravda, ja som si ich nedal. Tie orečka nie sú z kreatívu, to sú oficiálne normálne diamanty. Kto mi nechce veriť, to nech mi neverí, ale mne je to jedno. Nechápem, prečo tu nás sa povajľuje flint. Asi som tu nás zomrel. Aha, hej. Som raz zomrel, lebo zombík ma buchol do hlavy, či čo. Vidíte? 11 diamantov, super. Jak budem mať ich stack, tak potom si urobíme my s Jirgušom brnenie a tak. A jak sa to rimuje? Si sa píšem. Ale viete čo, ja iba do tej česky dávam orečka, takže ak vykopem železo, tam ho dám. Ak vykopem diamanty, tak ich tam nedám. Lebo s ním utekám hneď domov. Do dobička.
Ale neviem, či niekým toto tu na mapu budem, no tento na server budem hrať. Lebo ten kamoš, ja som mu ani nehovoril, aby so mnou hral. My sme si najprv chceli zahrať jednu inú hru. A naraz on prišiel, že poďme hrať Minecraft. On mi na naspalnul do týlony. 14 plus 11 je koľko? 25. Plus 5 i mám 30 diamanty. Teraz sa čítim ako najväčší pániš. Zlata mám zatiaľ 10, lebo ja som nekopal zlato. Moje zlato. Ale pozrite, aspoň mám jeden flintný styl, môžem si potom robiť luk. No, mám luk iba, že šipy. Ale keď je to možné, že budem hrať s inými kamarátmi, napríklad na postiel dosť mám. Traja budeme to maximum hrať, ešte zoberieme našho kamaráta Adama, asi. Zoberieme ho a ja za Adamom by sme mohli ťažiť a Jerguš by mohol napríklad hľadať zvieratá a ísť do hradky. Alebo niečo také. Viete, ak my môžeme dať tu na tak postiel, neviem nejak. Tak. Ale každý v Minecrafte sa čuje, že vy ste Yoshi, lebo vy máte postele pri sebe. Á, mali bože. Ale ja ich dávam ako moje dve domáce zvieratá, pozrite. Som ich skoro zabudol vypustiť aj. To nemyslíš teraz vážne? To koľko tam boli zombíci? Ty vole, však teraz 5 zombíci tam sú v tej jaskyni. Soštev pekný. Jaké divadlo. Bezplatné. Aha. Ale keď ma ospravedlníte, napíšte mi dole do komentárov, či ja si môžem dať do dediny villagerov. Zo kreatívu, lebo naozaj ako by som rád s nimi obchodoval. Keď chcete vidieť, čo ja mám už, ale to tiež není fake, to som si tiež vykopal. 13 emeraldy. Takže kebyže ste mi povedali, že Lásko, daj ich naspäť do dediny. Mi tam kľudne to len napíšte, tam dole je to celkom dole, že napísať komentár, či čo. Jak máte videa, to tam je dole, že komentár, napísať komentár, napíšete, že daj tam villagerov, nedaj tam villagerov a ja sa na tom budem držať. Keď mi poviete, že hej, daj tam naspäť villagerov, zoberiem si, ako on mi už ukázal, ako sa dávajú, takže ja si napíšem, dám si tam villagerov, ako vajce, dám si, potom prídem takú dedine, kliknem. A to už som tu opravil. Tí tu na traja golemovia, oni majú tu na svoj vlastný dom. Jak takto vidím. A vôbec sa na to nestydím. Naj. Toto ja som tu nikdy nechcel mať, iba že teraz nemám. Aha, mám hlinu. Zadelám. Domovia, prepáčte, iba že ja som. Tak. Majú vlastný domček, vidíte? Keď to je jednoduché. Na most, ja som bezdomovec úplne, ne? By sme nemohli natočiť Minecraft film, že bezdomovec. Mamu! Ty máš evro! No pích. Daj mi 2 koruny. Do pivnice, daj mi 2 koruny. Hej, to nie moja. A tu najlepšie by som nešiel ísť tak rovno. A bez toho čupenia, lebo by ste jej vyleteli. Pozrite. To je dosť rýchle.
Čo stačí malá nepozornosť a už pozri, jak si. Pol oka. Takže vždycky si dávam tak a idem takto hore. Neviem, či sa mi podarí, ale asi som vám, hovoril, že ja budem hrať mojim kamarátom. Že vám potom poviem informácie, že čo sme robili a tak. Kebyže sa niekto zaujímal, napíšte dole do komentára, všetko napíšte dole do komentára. Ale pekne, keď to ja možno, že aj najem druhú dedinu. Možno, že tu je ďalšia dedina. Kto vie, lebo povieme si to tak, že tu na dedinu som našiel. A tu som si postavil dom. Možno, že nájdem aj ďalšiu dedinu. A ten dom, že som ho už upravil, áno. Teraz už vyzerá trochu lepšie. Vnútra. Pozrite. Vidíte? Už to vyzerá trochu tak lepšie. A tu je toto. Som upravil dvere. Toto dvere, ale toto tam neviem. Toto stoličky, neviem, jak boli. Viem, že nejak tu tak, ale ja teraz to nechcem všetko kraftiť a tak. A tu sa mi zvyšil, tu som dal také dve. A toto dedinu som tu ako nie, že našiel, ale našiel, tak sa to dá povedať. Ja som tu na túto dedinu našiel a pritom je to dobrá dedina. Ako sa mi to tu napáči. Žiadny villageri, iba že, ale aj tak sa mi to napáči. A môj kamarát Dominik Lokočko, ktorého vždycky len tak spomínam, to som teraz hovoril, v tamtým videu, on není akože taký zlý, ale on je taký, tak lepšie poviem. Napríklad on je dobrý kamarát, aj Jerguš je dobrý kamarát. Nechcem povedať, že Dominik je akože najlepší kamarát, ale je dobrý kamarát, tak poviem. Ešte mi treba, áno, toto neurobím. Ak chcete vidieť, ako urobil toto môj kamoš, čo vtedy dal tu na golemov, on dal, že toto, chat, a dávajte dobrý pozor, dal chat. Do chatu dal lomeno, potom dal naspäť ABC a dal summon, medzera, za čo si vyberete. Ne, to mi nedá. Ako to je na zvieratá, na také veci. Napríklad HORSE. Tak. A teraz sa mi tu naspavnul koň. A keď ešte tam napíšeš aj, že meno, jak chceš, aby sa volal ten koň. A to sa mi teraz nechce ukazovať. Ale ja to nebudem akože používať, lebo nechcem taký glupý hrať do Minecraftu. Napríklad my sme hrali s Jergušom, no. A poprvé, čo sme hrali, bol Minecraft, toto každý vie. Nie, že sme na neho fest zavisli, ale on ho chcel hrať. Sme ho hrali a zase on kreatív. Ja nechápem tých ľudí, oni najprv hovoria, že kreatív je hovadina, kreatív je na nič. A potom prídu z kreatívu, že si rýchlo prepnú a ja tých ľudí proste nechápem. Ale viete, čo je tu na najlepšie? Tie obrazy, ktoré... Lebo ja som... Viete, ja... Najprv, jak som si naspäť stával tento na dom, jasne, že na prežitie, som si ho stával a ja som si teraz pomýlil tieto frame, jak sa to volá, čo sa tam vkladá, ja som tam dal miesto toho obrazy a teraz mám z toho obrazový. Takže, ale toto ne, kebyže ešte som to nejak upravil, tak by to vyzeralo tak pekne, že tu by boli také dvere. Ale aj teraz je to pekne. Tu tak príješ na tak. Tak treba by opraviť. Tak, vidíte. Idete hore. A dajme skríž.
Tak, no by som to aj pekne ukázal pri našej lave. Takže čaute.